Takže čauky mňauky, zdraví vás Exploited u ďalšieho dielu z našeho Let's Play s modom Millionaire Mod na verzii 1.2.5 Minecraftu. Takže dnešný diel si predstavujem tak, že celý diel venujeme väzničanom, ktorých práve pridáva Millionaire Mod. Vidím, že ide noc, takže sa rovno aj vyspíme. A potom sa im budeme celý čas venovať, ukážeme si aké dominové postely, donesieme im nejaký materiál, vidíte, že som si natiažil nejaké drevo, len dva staky, ale aj to by mohlo stačiť. Takže ideme do domu. V minulom dieli ste videli farmy, tak dúfam, že sa vám páčili. A už mi písali nejakí ľudia, kde sa nachádzajú súradnice diamantov, takže to si určite rád nechám poradiť, pretože nepatrím k tým, ktorí nepríjmajú tie. Prečo sa na mňa spawnujú kostlivci? Máme asi zažnuté, či nemáme? Máme zažnuté, vidíte, sem som dal sandstone. Tak. Vyspíme sa, počujem tu niekde vrčať zomba. To určite niekde v útrobách našich redstoneových obvodov, pretože som to si to tam vôbec neosvetloval. No a výborne, aj toto môžeme sklidiť. Toto je paráda, parádička. Veľmi sa oplatí mať dvojrady. Bohužiaľ nepočujete hudbu, ma teraz napadlo, pretože som si zabudol odpojiť sluchátka. Takže hneď to bude. Tak, už by ste ju mali počuť. Tak, to je moc hlasno celkom. Chcem hard, sound niši. Práve mi píše kamarát. Potrebujem ešte trochu chleba. Toto berem. Tak. Tak a ideme aspoň. Neviem, ešte aspoň. Ako mám 25, tak ešte aspoň 5 chlebov. Počkajte, ja vlastne už mám oné. Na farme ne, len ešte nemám. Nevadí. Toto mi stačí. Tak, už sa spawnujú aj kostlivci. Alebo mám aj stej, stačí mi toľko to mesa. Takže, inak ja som chcel, že každý diel si budeme niečo enchantovať. Dneska som na to zabudol. Takže, prepačte. No tak, kamo, preleť sa, čau. Je tam je Smite 5, na zombíky ako stvorené. Dúfam, že v pozadí nepočuje, ježišmária, už mi píše aj náš grafik a dizajner Samuel Puchovský, ktorý nám robí momentálne intro. A bude to tak epické intro, že sa z toho všetci poserete. Aj ty. Hej, aj vy dvaja. No a ty nie. Ty bereš rieky proti posratiu. A leď. To je parádička tento knockback. A ideme dobre. Takže postavili si nový dom. Celý z koblu. Volá sa Big House. Aspoň tak ho oni nazvali. To asi preto, že je veľký. Tak tu nám kvitne a rastie máze. Myslím, že niekde som tu, no nie, už som im ich predal. Sa dá aj zozbierať. Ale je to také, neviem vôbec na čo to je. Pokiaľ viete na čo to je, tak mi to napíšte do komentáru. Takže mám menšie lagy. Takže vidíte, ideme si prehľadať postupne všetky budovy. Lag. Peč. Čac, ujabok, hoč, spacel. Tak to je budova týchto, čo zbierajú tú majze, či máze, či ak sa to volá. A ideme na radnicu. Vidíte, že toto vyrástlo, tuto majú novú strechu. Tu je tu veľký dom z cobblestone, k nemu si pôjdeme bližšie potom. Pozrite minimapku. A keď tu už majú veľké, za kamerou som tutok nasadil kvety a trávu. A chytil som dokonca mačičku. A čo potrebujete? 5% sa vám stáva. Výborne. Pardon. Takže máte všetko potrebné. Už teraz vám nič nejdem. Pozrieme sa, ako máme u tohto. Status sa nám zvýšil na favorite trader. Obľúbený predavač. Takže buď si môžeme kúpiť Mehan Kuch za 2A alebo Buj Xia Lanach za 15A. Vôbec neviem, čo to je, takže kúpime drahšie. Will start shortly. Construction. Oni mi niečo stávajú.
Pohodička. Výborne. Illamach som si kúpil. Illamach, takže mi postavili novú budovu. Díky, broňa. Takže tu stavajú teraz túto, Tunič Illa Fila. Koľko vás je stále? 17, takže... Project Teach In... Á, toto je moja asi. Zo Stone Mine. Nie, to asi nie. Á, neviem. Takže pokračujeme ďalej. Tak, no, oho, malé detičky. Čaute, hoši. Ak sa máte, dáva vám mama... Uj, kam si šiel? Vidíte, išiel poza... Išiel poza školu. Poza... Aj ty si išla poza... Takže vy ste ako neposlušná rodinka, pretože všetci chodíte poza. A voláte sa Cumhau. Ó, výborný. Ó, áno, tu je nejaká ona. Minerská hala. A. Vidím, že tady to sa ide dole. Čiže kúkneme sa vám do... No, vy ste toho vyťažili, kámoši. No, hrozne veľa. No ahoj, ahoj Chan Man Min. Budeme kamaráti? Jaun, to čo vravíš? Si asi Číňanka určite. Určite. Takže ideme na druhú stranu, cestou si pozrieme Big House. A tutok je táto ne, rodinka debilkov. Či nie, toto sme nekúkali. Toto je celkom pekná dokonca. Toto je, majú taký prístrešok. Takže... Krava. Rodite sa. Videli ste ten film, kde tie kravy dokázali lietať? A nie. Ale toto je. Aja. Čauky mňauky. Lietajúca krava. Tak vylezieme po lianach. Fuck. Takže tak ďal to nie je. Šup. Toto by mal byť taký kratší diel. Ale by mal byť kratší. Takže dostávame sa k jeho ich farme na stromy. Trick to king, cutting time. Takže čas cutting, rezania tých stromov. Ide rúbať stromy. No poď rúb, lebo ti ukážem, ako sa to robí. Oenchantoval som si sekeru s levelom asi 5 na Unbreaking 1. No poď, ja ti ukážem. A takto sekáš, ono sa to dáva dokonca dole, pozeraj. Aj tu vysekáš, zasa sapling. Chopping wood. No teraz počopinguj wood. A zasa sapling. Zasaď. Frustrated Lieberman. No ty si frustrovaný, no tak jasné, keď ti tu niekto iný kosí stromy. Pohodička. Načurujem ti trošku drevička. Nech ťa pozdraví Evička. Yeah. Hop. Dúfam, že tu nevidíte nejaké lagy, pretože ich mám jej... Natáčam momentálne iba z 15. 15 mi je FPS. Čo je úplne ubohé. Ale neviem prečo, pretože som mal zapnutých veľa... No, výborne, krásny strom. Takýto. Ultimate parkour skill, ktorý ma hitol. Nevadí. Ideme ďalej. Dostávame sa k ďalšiemu bodu. Je to náš mega, giga, super, terabyte, negabyte a currently MP, momentálne prázdny dom z cobblestone. No a super, a zamknuté truhly viem mať aj ja, no neviem mať, ale... O, ty tu máš tabuľku? Ty čo robíš, kámo? Tak sa to asi stáva, čo? A on to zarovnáva. Presledujete deniča na prípas. Jej, čakaj, Ježišmária, tá má tabuľku? A on si ho odtrával. Tak aspoň sapling daj, keď už nič iné. Zasadíme vám stromeček. Fakt, zvoní mi budík. Proste nevšimajte, budík. Mám si dať oné tabletku z odaku, ak viete, proti alergii. Lebo som alergik. A to mi pripomína, že už je 8 hodín. Večer. Pre nepochopiteľných ranných. Takže práve sa dostávam nejak mimo toho miesta, kde som chcel byť. Sem zasadíme sapling, aj keď tu hovno vyrastie, takže nie. Takže... Na tejto strane to tak sexy zarovnával, takže ideme na hentú stranu. Už by ste sa tu mohli niekto nasťahovať, ako... Nemám nič proti neobinovaným stromom, domom, ale... Ako už by fakt... Ja vám tam dám 800 cobblestone, keď sa tam nikto nenasťahujete.
Myslíte si, že to je úroveň? Toto je úroveň? Ja som si uvedomil, že keď som chcel natáčať, tak ja som nechcel ísť natáčať toto, ale pohodička. Teraz som si to uvedomil. Som išiel natáčať úplne tak inú hladinu, ktorá bude určite skorej. Mám ešte? A výborne. Kostička. A máme stromovia. Takže kokos, hento je inak pekné. Takto, ak to stúpa hore. Krásny pohľad. Stáme sa, inak dá sa mi, že chodíme v kruhoch. Aha, my sme už všetko prešli, dobre. Takže pozrieme sa, koľko percent má naša stavba. Koľko percent? 65. Čo je 65? Iba? A ty mi čo? Aha, ja si kúpim aj toto. Ja som si kúpil výborne, takže budeme mať dve stavby dokonca. Ty tetuška, čo predávaš? Či čo nakupuješ? Restek, toto je. Hej, tetuška, ty si tetuška, čo predávaš, že? Výborný, ty si tetuška, čo predávaš, čo? Gold ornament, no môžem ťa, vieš čo? Majze, už máte 46 majze, to je to, čo vpada z tých oných. Toto chcem. Založenie dedinky. Dobre, čo vám predám? Počorované drevo. Ježiš, ja som to predal, kúpila hneď, predal, výborne. No ja som ale borec. A predáme mám stav tohto. Nech nežere. Predávam to veľmi lacno. Veľmi lacno. Lacno, aby si... Mi minule písalo nejaký debilko, že hovorím jak východňa. Ale to není pravda. Ja nebyť východňar, ja nemluviť po východňacky. Ja len tak trápoším. Currently, ďalší dom postavený a je prázdny. Vy čo sa nemnožíte? Ak viete... Viete niekto, ak sa množí, dedinčanov myslím, nie normálne. Ja neviem, či ich má priniesť bocian alebo kto. Hej. Ale strašne by ma to zaujímalo. Počkajte. Pozriem. 66 per 0. Ty ale stúpaš rýchlosťou blesku. Dobre, bol som preč. Takže, čo by som ešte povedal ohľadom dedinčanov, iba tak, že sa množia, tá nemnožia, toto je tento krásny strom, ktorý je z tejto strany orezaný, takže vznikol z neho takýto pahýl, pekné slovičko, pahýl, a ideme, parkour, tak nič, dobre, takže ľúči sa s vami exploit z dnešného dielu, dúfam, že to nebolo moc krátko, dúfam, že to nebolo moc dlhé, takže, dúfam, že sa vám to páčilo, ak sa vám to páčilo, dajte lajky, odbery a subscribe a ešte všetky ostatné veci, čo sa tam dajú okrem lajkov smerom nadol, pretože tie sa mi nepáčia. A prosím vás, dajte, spomente sa na vašej Facebook stránke, na vašich priateľom, aby nás sledovali čím ďalej ľudia, pretože za 300 odberateľov je súťaž o trička za 500 vlog, takže čauky mňauky.